Čaute, čaute, takže vítajte pri mojom prvom videu, kde si ideme pozerať absolútnu totálnu bezchybnosť a bezzávadnosť monitora AOC Gaming 23,8 palca, čiže zaokrúhlenie vlastne 24, je to celkom veľký monitor. Je absolútne bez závad. Je naozaj vo veľmi dobrom stave a je taký, že má veľa funkcií, či už gamingové, niekoľko typov druhov. Nemá absolútne žiadne pochopiteľne vypálené pixely. To si všetko teraz ukážeme na tejto bielej obrazovke. Všetko to nahrávam s čo najvyššou ostrosťou, aby ste videli, že všetko je OK. Je to v prvom rade herný monitor, ale absolútne veľmi dobre zvláda aj 4K a 8 videá. Má dobrú pestrosť farieb, že tie farby sú naozaj jasné a pestré. A súčasne má aj celkom dobrú ostrosť, hlavne pri 4K videách a aj gameovaní, proste pri hraní hier. Teraz si ideme úplne totálne pozrieť každý jeden sektor, či tu není nejaká špinka, proste čokoľvek, vypálené niečo. Ale absolútne nič tu nenájdete, lebo je úplne totálne bez závad. Signál prebieha úplne v poriadku, kábel je normálne pevný, všetky normálne je, nič sa tam nejak nekýve ani nič, je úplne v pohode. Proste úplne bez závad. Žiadne vypálené pixely, ostré farby, žiadne flaky, ja ho mám cca 4 mesiace iba. No ale rozhodol som sa ísť do ešte väčšieho monitora, zvažujem 26 kúpiť naozaj. Mám aj krabicu, aj polystyrény k tomu, mám aj šrobiky, aj manuál. Dáme tam, čo tam dáme? Dáme tam toto. A ideme si teraz pozrieť tie funkcie, aké má všelijaké. Takže takto to vyzerá. Ja som si to nastavil viac menej podľa seba, jak ja som chcel. Game mode mám vypnutý, moment. Takto. Samozrejme, že dá sa nastaviť aj reč, aj všetko. Toto sú vlastne moje nastavenia, ktoré som si tam ja dal, ako som chcel. Máte tu HDMI 1, HDMI 2, DisplayPort a dokonca tam máte aj VGA pripojenie, čo akože je celkom sranda. Vypneme si ho. Zapneme si ho. Aby ste videli úvodnú obrazovku. Na schvál to nahrávam so svetlom, aby sme teda odhalili nejaké škrabance, ale je to absolútne totálne bez závad. No a ideme si pozrieť nejaké 4K video. Takže je to 4K video sa nám sťahuje. Môžeme si ešte nejaké pustiť z YouTube. Dáme napríklad Maria. Máme celkom pekné 4K videá. Počkáme, kým sa nám to načíta. Ale toto akorát nebolo 4K video. Napríklad reklama. Ide samozrejme zvuk, lebo ono ten monitor má aj, jak sa to povie, reproduktory proste.
Toto je konkrétne 4K video. Ale my si to potom ešte pozrieme na 4K videa, ktoré majú viacej megabajtov, čiže ozaj niečo také kvalitnejšie. Toto sú tie repráky. Zvuk ide odzadu. No, pozrieme si ten oný. Máme si Finished. Pustíme si to vonom. VLC Media Player. Toto je to 4K. Ja hľadám takú jaštericu. Tam je to veľmi dobre vidieť. Proste tie farby sú ozaj že brutálne. Hľadám to jaštericu, to je ona, čo to je. Takže si to môžeme pozrieť, dáme si na foťaku lepšiu ostrosť. Hej, ten obraz je proste brutálny. Toť 4K. No a ešte si môžeme pozrieť teda aj tú krabicu. Tam je ten polystyren, sáčky, proste všetko. No a to by bolo asi tak všetko, takže cena je okolo tých 100 €. Takže tak, volajte, píšte. Všetko viem dokázať a odprezentovať. Absolútne bez závad, totálne. Super stav.